Čaute, moje meno je Roman a vítam vás na mojom kanáli Card Republic. V dnešnom videu sa pozrieme na históriu kariet a preto nebudeme zdržovať a prejdeme rovno na to. Prvé karty vyzerali nejak takto. Vznikli v 9. storočí počas dynastie Tang v Číne a boli vynájdené vďaka technológii drevotlač. V súvislosti s existenciou hracích kariet sa často stretávame so zbierkou o listovej hre z 9. storočia, ktorú napísal spisovateľ Su E z dynastie Tang. Táto zbierka je známa pod menom Zbierka rozličnosti. V tejto zbierke sa takisto uvádza, že princezna Tončang, dcéra cisára Hýzonga, sa v roku 868 hrala hru s listami. Ďalšie hry sa točili ako inak ako okolo alkoholu a používali sa na to práve karty dynastie Tang. Ale ako môžeme vedieť, nemajú ani čísla, ani farby. Ďalej nám história hovorí, že sa v 11. storočí rozšírili karty aj po azijskom kontinente a neskôr sa dostali aj do Egypta. Najstaršími takýmito zachovalými kartami sa stali tieto 4 fragmenty, ktoré boli v Kairovej zbierke a v múzeu Benaki. Takmer kompletný balíček mamlúckých kariet, ktoré môžete teraz vidieť na obrazovke, bol nájdený Leom Mayerom v Istanbule v roku 1939. Jedná sa o balíčky z 15. storočia. Balíček z tureckého paláca Topkapu mal 52 kariet a 4 farby. Na prvej je polopalica, potom je meč, potom je pohár a potom je minca. Vývoz týchto kariet z Alexandrie, Damasku a Kahiry sa zastavil po páde Mamelukov v 16. storočí. Pravidlá týchto hier boli navždy stratené, ale domnievame sa, že to boli jednoduché pravidlá bez tromfov. Predpokladá sa, že do Európy prišli tieto karty práve z východu. Jednalo sa o tie mamelúcké karty a najprv boli dovezené do Talianska a Španielska, preto prvými kartami boli pravdepodobne tie talianské s vyobrazením obleku, ktoré vidíte práve teraz na obrazovke. Polové palice, ktoré používali Mamelúci ako jednu z ich farieb, Taliani premenovali na svoje slávnostné palice a naopak Španieli drevené palice. Najstaršia európska zmienka o kartách sa nachádza v katalánskom rímovom slovníku z roku 1371 a tam bolo vyobrazené slovo naip, ktoré práve znamenalo hracia karta. Celkom zaujímavý fakt je z roku 1393, keď pokladník francúzskeho kráľa Karola VI zaznamenáva platbu za maľovanie 3 sad kariet. Od roku 1418 do roku 1450 profesionálni kartári v Ulme, Norinsbergu a Augsburgu vytvárali tlačené balíčky kariet. Hracie karty dokonca konkurovali aj devocionáliám v tomto obdobu ako najčastejšie využitie drevorezu. Väčšina ranných drevorezov sa po vytlačení kolorovala, a to buď ručne alebo pomocí šablón do roku 1450. V roku 1628 na základe kráľovskej listiny Karola I. bola zaregistrovaná spoločnosť Mystery of the Makers of the Playing Cards of the London. Táto spoločnosť existuje dodnes. Prvým pôvodným japonským balíčkom sa stala Karuta Tencho, ktorá bola taktiež pomenovaná podľa obdobia Tencho. Zabudol som spomenúť, že obrazok, na ktorý sa práve pozeráte, je od Pietra Longhiho z 18. storočia z Benátok. Normálne mi nebudete veriť, ale som si musel dať pauzu. Dobre, môžeme pokračovať ďalej. Postupne sa začali vytvárať karty s rohovými a okrajovými indexami. To umožňovalo hráčom vidieť hodnotu karty a tým pádom nemuseli držať kartu v dvoch, ale v jednej ruke. Túto kartu vytvorila spoločnosť Infirera v roku 1693. Najskôr sa používali na kartách ostré rohy, avšak tie sa opotrebovali a tým pádom mohli prezradiť hodnotu karty. Tým pádom sa začali používať zaoblené rohy. Pred polovicou 19. storočia britskí, americkí a francúzski hráči uprednostňovali prázdne zadné karty. Potreba skryť opotrebenie a takisto písanie na zadnú stranu viedlo k tomu, že sa začali dávať na karty vzory, obrázky, ale takisto aj reklamy. Ako vznikol žolík? Vymysleli ho práve Američania. Rozšírila sa z Európy do Ameriky krátko po americkej revolučnej vojne. Žolík bol vytvorený práve pre hru Euchre, ktorú môžete vidieť teraz vyobrazenú na obrazovke. Tu bol najvyšším tromfom žolík v tromfovej farbe, ktorý sa nazýval pravý bauer. Z nemčiny Bauer. Druhý najvyšší tromf sa nazýval tzv. Ľavý bauer. Tretím tromfom sa stal práve spomínaný žolík, ktorý vznikol okolo roku 1860. Považoval sa za najlepšieho bauera a tým pádom mal vyššiu hodnotu ako predošla dva bauery. Najstaršia zmienka o žolíkoch ako o divokej karty pochádza z roku 1875 a je použitá nikde inde ako pri kartovej hre poker. Zaujímavým faktom je tiež to, že hracie karty boli jedny z prvých výrobkov, ktoré sa predávali v obaloch.
Prvé karty boli zabalené v papierových puzdrách, obalené šnúrkou. Neskôr v 19. storočí sa začali používať aj zložitejšie obaly, a to boli tie kartonové s chlopňami. Do roku 1937 sa rozšírili aj celofánové obaly. Súčasné hracie karty sa delia do troch veľkých kategórií podľa farby. A sú to germánske, latinské a francúzske. Práve tie používame asi najčastejšie. Klasický francúzsky balíček pozostáva z 52 kariet, keď vylúčime tromfy a žolíky. To znamená, že tento typ balíka má presne rovnaký počet kariet, ako mali kedysi tie mamlúcke. Čo sa týka veľkosti kariet, tak tie sú samozrejme tiež odlišné. Tu sú vyobrazené mini karty, potom bridge, tie čo sa používajú na poker a samozrejme aj tie tarotové, ktoré vieme, že bývajú vždycky najväčšie. Týmto sa vám chcem ešte raz poďakovať za zhľadnutie môjho videa. Budem vďačný za každý like, za každý odber a poteší aj každý komentár pod videom. Uvidíme sa na budúce. Čaute.